个，呼，啊，对，不，对，对，呜，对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 ，tak ja viem, možno by sa to dalo klasifikovať ako pomoc blížnemu svojmu, ale... Veď ja mám svoju prácu, svoj kostol, svoje poslanie. Nemôžem namiesto bohoslúžieb čapovať pivom. Nie, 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 oče, nie. Môžem tak akurát upratať tento augiašov chliev. Prepáč, Tereska, ale túto pre mňa končí. Tereza, tri rundy. Veľké a dvojité. Štyrikrát. Boha, nerúhaj sa. Nevyzerá tá Tereza ako farár? Ale nevošli sme náhodou do fitka. Je to krčma. Je to tam napísané. Tereska musela na pár dní odísť. Tak my sa tu o to postaráme. No, moment, moment, bratia. My sme tu ako doma, padre. My si to vieme načapovať aj zadarmo. Tri dvojité tunel. No, Tereska to tu zverila mne. Ale vy... Vy nemôžete byť na dvoch miestach. No akže, slúžiť omše vo fitku aj čapovať v krčme. Tak ja neviem, možno sa to dá nejako skĺbiť. Jasné, to sa akože budeme musieť modliť, aby nám naliali. A namiesto na zdravie bude zdravás. Vidíte, bratia, ale veď... Veď vy ste to vlastne vyriešili za mňa. No. Keď môžem slúžiť omše vo fitku, môžem predsa občas aj v krčme. Anieličku, môj strážničku, daj pol deci a flaštičku. Pán farár, ktorý si za barom, odpúšť nám naše hriechy a nalej nám pol deci. Panie blahodárneho moku s vysokými percentami, daj nám dnes a hneď. Nalej. Tak, bratia, toto naozaj nebolo Boh vie, čo? Ale snažili sme sa. Tak, dobre, nech sa páči. Ale ak budete chcieť ďalší... Budete sa musieť modliť naučiť poriadne, áno? Janko, čo sa to tu deje? Karolko, ja neviem. A to je vyčaptaná. Teraz vediem krčmu ja. Zaskakujem za Tereskou. No tak čapuj, dneska ta čeká šichta. Sadaj, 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 Karolko. A ja dostanem aj rodičovskú zľavu, vieš? Žiaľ nie, momentálne sa tu čapuje iba Nealko. Ak budete chcieť niečo iné, musíte sa pomodliť. Čože? No dočkaj, ja mám chuť na volačo tvrdé, takže čo mám urobiť, aby som sa k nemu dopracoval? Tak ja neviem, no asi poklaknúť, ne? Mám nové gace, ale není problém. Kvôli troche alkoholu sa ja nezačnem modliť. Hotovo. Ja neviem, no keď je to iba raz. No, Ježiši Kriste. Zdravás. Ona, zdravás, panna. Ona. Juro, jak sa volala Matka Boža? Bohumilá, lebo Božidara, nevím, Kriste, pane. Božena, zdravá zbožena. Aj... Milosti plná. Plná, kera... Otče, to je katastrofa. Ale takto, že keby sme steny vystriekali chlórom a na stoli by sme dali sviečky, tak by to trošku vyzeralo ako v kostole. Zdenka, Zdenka, sestry, pozrite sa. Splnilo sa moje najhlbšie, najtajnejšie prianie a stačilo tak málo. Karol, ty sa vieš modliť? Bratia a sestry, odteraz oficiálne premiestňujem náš kresťanský
kresťanský klub sem do týchto nádherných, ošumelých krčmových priestorov. No tak to moment, moment! Jak oficiálne? Čo oficiálne? Akože, na jako dlho? Na dobu neurčitú. Stačí to tu len vysvetiť svetenou vodou. A bude. Sestry, a teraz si dáme tú našu. Lepší. Štrháme. Štrháme. Poďte, poďte.